Ahojte všetci. Čaute. Čaute. Nazdar. My sme Renaissance. Viem, že ste sa všetci tešili na krst nášho CDčka 10. apríla na Veľký piatok, ale prihovárame sa vám aspoň takto cez videjko. O chvíľu vám predstavíme náš nový album Past in Devotion, pustíme vám z neho zo pár ukážok na ochutnávku a predstavíme vám aj náš novúčičký web, ale hlavne sa dozviete. Dozviete sa, ako sa k nášmu novému CD-čku dostanete čo najjednoduchším spôsobom, a to pár kliknutiami. Najprv si ho ale predstavíme. Ako už mnohí viete, volá sa Past in Devotion a pracovali sme na ňom od roku 2016 do roku 2019. No to boli 4 roky, čiže bol to veľmi zdĺhavý proces a náročný. Nahrávali sme ho v spišskej Novej Vsi, v Recording Studio 1111 a za artwork ďačíme šikovnému umelcovi Robovi Bulbovi Litvánimu. Na albume sa nachádza 11 pestrých skladieb, no a my si ich teraz postupne môžeme predstaviť. Začneme introm Past in Devotion, o ktorom nám niečo povie Laco. No, bol to v podstate môj návrh dať niečo také, pretože ja som sa už pri prvom albume zaľúbil do motívu v Past in Motion, ktorý vymyslel túto Peťa. A ona ho hrala niekoľkokrát a v niekoľkých prevedeniach aj z skúšobni. Hrala ho nielen na klavíri, tú hlavnú tému, ale hrala ho aj na orgáne a potom ako detský zbor. A už vtedy som si to tak predstavoval, že ak ešte bude možnosť, tak si ho zaraďme niekde do ďalších albumov. Tak sme ho zaradili hneď do druhého a tá hlavná téma z Past in Motion je v tomto intre Past in Devotion. A som veľmi rád. Aj my. Takže druhá skladba na albume je skladba Impatient, čo znamená v našom preklade netrpezlivý, nedočkavý. A táto skladba vznikla, keď som mal menštruáciu. Dostala som Už jak v reflexe, že... No dobre, ideš. V poradí druhou skladbou na CD-čku Past in Devotion je skladba Impatient, čo v našom preklade znamená nedočkavý. A túto skladbu som vymýšľal sám v mojom bare, nie v skúšobni, pred ostatnými, lebo som sa hanbil, že sa im možno nebude páčiť, ale páčila sa nie na albume. A tak neviem, nejak tie nápady tak prišli sami od seba, za radom. Zapamätal som si, dal som ich Markovi a on z toho potom vyvodil text, pustil text. Tak skladba Haze je taká trošku možno netypická pre tvorbu kapely Renaissance. Možno kvôli tomu, že má taký pomaličký rozjazd a je taká až siaha do doom metalu, by som povedal. Minimálne tá taká prvá tretinka skladby. Začne teda s ľahkou akustickou gitarou, potom sa trošku pritvrdí a Peťa to krásne rozvinie klávesom. Čo sa týka textu, tak je pochmúrny, asi ako väčšina našich textov. Hovorí o tej hmle alebo tých chmárach a chmúrach nášho života, o tom, ako nám vlastne samotný život na ceste kladie polena pod nohy. No potom sa skladba tak trošku rozvinie, chytí taký rockový háv a príde na rad refrén, kde vlastne spájame 3 hlasy. Pomáha Peťa aj Dávid a myslím, že to je celkom fajn a potom taký drsňacký riff. No a znova sa zopakuje refrén, čo povedať, upočujte si to a posúďte sami. Dobre, Paráda, skvelé. vypočujem si. Štvrtou skladbou na albume je skladba Ray of Shame. Túto skladbu hrávame už vlastne od nášho prvého turné, ktoré bolo k prvému CD-čku, Like My Pain Never Lived. Túto skladbu vymyslel náš bývalý gitarista Norbert a
v podstate sa samozrejme dostala na toto naše nové CDčko Past and the Ocean. Je hutná, je tam veľa riffov, Jedna z najtvrdších. jedna z najtvrdších. Si myslíme. A zároveň je dosť dynamická, keďže v strednej časti máme jednu takú kľudnú, ale zároveň aj takú strašidelnú časť, takže všetci si nájdu niečo v tejto skladbe. Je to vlastne aj jediná skladba, v ktorej je také skutočné klávesové solo, dalo by sa povedať. A to si vlastne prezentovala aj v samostatnom videu. Áno, ktoré si môžete pozrieť na Facebooku aj na Instagrame. Ďakujem. Ďalej. Potom je tam Where Slipper Rise. Predstavíme aj svoje nástroje, na ktorých hráme. Koho by zaujímalo, na akých nástrojoch hráme, alebo aké nástroje sa objavili vlastne pri nahrávaní nášho CDčka, tak môžeme niekedy v budúcnosti natočiť aj nejaký gear, na ktorom hráme a ktorý používame. Objednáme už tú pizzu. Počkaj, ešte nie sme v polovici. Ešte nie sme v polovici. Pizza Gear. No a s prvotným nápadom na skladbu Where Slipper Rise Part 2 alebo 2 prišiel Lubo. A ak si dobre pamätám, tak sme to vymýšľali ešte pod tým nemenovaným lesom, kde sme chodili aj spolu na naše také výjazdy, kde sme vymýšľali skladby. A pravdepodobne to bola iba prvá časť, lebo to bolo fakt dávno, tá skladba je stará, my sme ju už mali nacvičenú snáď ešte od začiatku, ako sme zakladali Renaissance. Marko, mne sa teraz niečo marí, že ten prvý začiatočný riff gitarový pod tým lesom práve vznikol, alebo nejak tam som ti ho hral. Niečo sa mi marí. To myslíš? Áno. Ten začiatočný. No tak veľa vecí tam Lubo vymyslel, to viem, mnoho riffov, potom sme tam nejakým spôsobom zakomponovali aj flautové solo. A pamätám si, že ešte keď som s Davidom Raškovským chodil na strednú a nebol súčasťou kapely Renaissance, tak počas jedných prestavov sme tam mali takú kaplnku a ja som si tam chodil a hrával na gitare, čo sa David ku mne pridal. Ale v tomto prípade som bol sám a vymyslel som ten refrén do Where Slipper Rise 2. Takže ďakujem za to prestávku na strednej škole. Prestávky sú dôležité. 6. skladbou na albume je skladba Icarus a je to prvá z dvoch na seba nadväzujúcich skladieb. Icarus začína voľne takou krásnou akustickou vyhrávkou a postupne prechádza, postupne graduje až vyústi tak pozvolne do nasledujúcej skladby The Great Fall. Textovo je tu voľná náväznosť na verš z Biblie a v buklete sa presne dozviete, že ktorý. 7. skladbou na albume je The Great Fall. Je to dynamická skladba, ktorej sa striedajú motívy hlbokého smútku až s takým agresívnym hnevom. A keď už sme vlastne mali napísanú skladbu Icarus, tak sme vybrali jednu časť a prihodili sme ju na koniec skladby The Great Fall a tak vlastne vznikla tá zborová časť, ktorá sa na konci skladby nachádza. Tým pádom sú vlastne tieto skladby spojené aj textovo, ale aj hudobne, teda melodicky. Obe skladby zdieľajú, alebo obe skladby hovoria príbeh o bájnej postave Icarus. Soundtrack. Jak sa to volá? Pôjdeme tam. Ale ideme. 8. skladbou na albume je Atlas. Je to celkom svižná power metalová skladba s progresívno-jazzovým vtípkom. K Atlasu sme vydali aj lyric video. Predtým, ako si ho pustíme, tak vám ale poviem, ako sa k nášmu albumu Past and the Ocean dostanete čo najrýchlejšie, keď sme vydali web a máme aj e-shop. Stačí ho pridať do košíka, vyplniť základné údaje a zaplatiť. No a CDčko máte do pár dní doma.
Ja vám niečo viac menej poviem k našej 9. skladbe, ktorá sa volá Retrospective from Negative. Je to naša instrumentálna skladba, to znamená, že v nej nie je žiaden text. A hudobne má takú malú vyhrávku, ktorá sa nesie naprieč všetkými nástrojmi. Začína na klávesoch, potom sa prenáša na gitaru, ktorú hrám ja. A ďalej sa zase presúva na basu, keď sa vlastne tá skladba zrýchli. Ďalej, okrem teda klávesov a basy, máme tam také akoby dvakrát duálne gitarové soličko spolu s dubíkom. A v strede máme pasáž, ktorá je taká pomalšia, kde si človek tak viac menej vydýchne. A čo by som asi tak dodal k tomuto nášmu názvu, tak retrospektív, dalo by sa povedať, že sa človek keby retrospektívne pozerá na svoj život a hej, ako začíname najprv pomalšie, potom to ide z hurta, zase pomalíme, zase len prichádzame k tomu, že raz je človek hore, raz je dole a tak nejako sme sa na tom pozerali, keď sme to nahrávali. Skladba How is my honey je určite jedna z takých tých našich starších skladieb ešte, lebo my sme hrali na našom prvom krste. A je to podľa mňa jediná baláda, ktorú máme. Neviem, či by som ostatní súhlasili, no ale pojednáva o nešťastnej láske, umrtí milovanej. No a tiež sa k tomu vyjadrí Matej Ďurinda, ako budete teraz počuť. Podcast Rádia Anténa Rock. Objav slovenskej rockovej scény vám predstavuje Giza. Čaute, pozdravuje Giza, je opäť sobota a ja sa hlásim s mojou rubrikou Objav slovenskej rockovej scény. Dnes to budú chalani z Rožňavy, kapela sa volá Renaissance. Renaissance inak hrajú taký progresívny metal, čo nie je úplne obvyklé u nás na Slovensku a musím povedať, že tento progresívny metal je skutočne na úrovni. Kapela Renaissance len nedávno vydala svoj nový album Past in Devotion a práve z neho si budeme premiérovať skladbu How is my honey. Teraz si pokecáme so spevákom, frontmanom a basakom v jednej osobe Markom. Tak Marko, povedz nám niečo o Renaissance. No, naša kapela Renaissance vznikla v septembri v roku 2011. Vydali sme náš debutový album v roku 2013, volá sa Like My Pain Never Leaves. OK, vy ako veľmi málo kapiel slovenských ste sa dostali na festival Wacken, čo je vlastne jeden z najväčších metalových festivalov vôbec na svete. Ako došlo k tomuto? To bolo ešte na prelome roku 2014-2015, keď sme sa prihlasovali do súťaže Wacken Metal Battle. Nám sa teda podarilo v roku 2015 zo Slovenska postúpiť ďalej. Bol to zážitok na celý život? No to určite áno. My si budeme hrať teda baladu, ktorú som ja vybral, lebo tých balad na Slovensku po prvé nevzniká veľa a po druhé dobrých rockových balad, ja neviem, myslím, že toto je jedna z mála, lebo táto skladba je naozaj veľmi dobrá. Pre mňa osobne veľmi na zahraničnej úrovni. Skladba má názov How is my honey. Povedz aj o nej niečo teda. No, tak ďakujeme v prvom rade za pochvalu. To už taká staršia skladba, pamätám ešte, keď sme vydávali ten náš debutový album, že sme ju hrali na tom našom prvom krste. Je to príbeh o mužovi, ktorý stratil lásku svojho života. Tak toto bol Marko z kapely Renaissance a už o chvíľu si budeme premiérovať ich single How is my honey z ich novinky Past in Devotion. No ešte predtým zavoláme jednému z našich kritikov a k Renaissance som vybral asi najlepšieho človeka, legendu slovenského metalu a frontmana kapely Tublatanka Maťa Ďurindu. Takže Maťo, ja si myslím, že tento progresívny metal by sa ti mohol páčiť. Alebo sa mýlim? Áno, absolútne si sa nemýlil, Giza. Tá pesnička so mnou rezonovala. Naozaj so mnou niečo spravila a sa mi tá skladba veľmi páči. Úplne som milo prekvapený. Veľmi sa mi páči, že tá skladba začína klavírom, krásne takým citlivým. Je dobré, že je položená na klavíri. Aj v úvode potom ten klavír vlastne sprevádza celú skladbu a je trošku už zatlačený gitarami do pozadia. A veľmi sa mi páči spevák. Spieva veľmi citlivo a naliehavo. To je moja krvná skupina. Proste ten spevák, vydržíš ho počúvať aj proste celé CDčko. Nezačne ti liesť na nervy. Aj keď celé CD nepoznám, ale verím, že by som ho dokázal počúvať práve kvôli tomu spevákovi, že má krásny, ušľachtilý hlas. A to si veľmi cením na spevákoch. A tá pesnička je aj veľmi pekne vystavaná. Čo ma úplne dojalo, že chlapci použili proste nejakú flautičku alebo píšťalku, ktorá tak tiež zohráva určitú rolu. No a po nej nastáva absolútne pre mňa zimomriavková situácia, keď
prišlo nástup na gitarové solo, vtedy som normálne mal zimomriavky a hovorím, dobre, chalani to cítia tú hudbu, aj to solo na gitaru sa mi fakt páčilo. Na schvál som vybral baladu, lebo oni mi poslali tých pesniček teda viac na výber, ale Áno. tých slovenských balad rockových nie je veľa. A táto je naozaj podľa mňa exkluzívna. Áno, nie je ich veľa, táto je exkluzívna. Som rád, že sa určite ozve vo vašom rádiu. Tomu ver. Myslím, že títo chlapci majú fakt šancu zarezonovať aj v ľuďoch. Proste jedna naliehavá muzika krásna, ktorá hrá na city a ktorá je zimomriavkovitá. Ja im veľmi držím palce. Myslím, že tá kapela je dobrá a má zmysel a má budúcnosť. Ďakujem veľmi pekne, Maťo. Renesans, toto je váš čas, tak si tú vašu krásnu baladu uvete. Just say one question on my lips, where lies now my honey. A ja by som dodal, že odkedy mal Maťo Ďurinda z tejto pesničky Zimomriavky, tak odvtedy ich mám aj ja. A je to moja srdcovka. Skladby Atlas a How is my honey zazneli viackrát na rádiu Anténa Rock a tuším, že ešte stále sú zaradené vo vysielaní. Takže to chcete, nalaďte si Anténa Rock a počúvajte. No a posledná skladba na našom albume je teda Void. Viaže sa ku nej taká zaujímavá historka, lebo boli sme na chate ľuba v jednej nemenovanej dedinke a to mi vlastne napadol taký základ pre text. No a čo sa týka hudobnej stránky, tak bolo už dávnejšie a vedel som si pohnúť, zaužil som jeden úryvok začiatočný, čo bol hlavný, ako ťa to potom rozdiela. No a Marieta Roxerová nás ostrovala s priečným flautom, pozdravujeme. Nemáme na písku. Taká žalba. Ako máme nedostatok. Áno, prosím. Dobre, ďakujem, idem ho. Tento nadúpaný album si môžete kúpiť na internete. Umývam si ruky s Dettol-gelom. A vieš, prečo máš si kúpiť tento album? Lebo mi závidíš, som zabudol. No. Tak voňalo. No, vydržte. Takže, všetci sa... Nie. Nemáme peniaze. No. Tento skvelý album si teda môžete kúpiť na stránke renaissance.band, kde si ho stačí pridať do košíka, vyplniť základné údaje a zaplatiť. CDčko vám pošleme poštou. Ďakujeme vám krásne za vašu priazeň a pozornosť. Vidíme sa na našich sociálnych sieťach, linky v popise videa a vidíme sa naživo. Čaute. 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 Tak. Marko. Dobre. Práca. Vyššie kolena. Dávid, vidíš, keby si bol z našeho okresu, tak si napíš. There is something in my heart, strong, tender words I